Tento rok sa, neviem teda, ale aspoň v tej najbližšej minulosti, ktorú si pamätám, neexistovala takáto, dá sa povedať, veľká alebo takáto spojitá akcia, ako sú Dni mesta. Tým chcem povedať, že ste dali vlastne všetko pod jeden názov, od jarmoku až po rôzne iné akcie. Prečo? A teda zároveň máte šancu pozvať a popularizovať túto alebo tieto akcie. No, Dni mesta, tiež som si to predstavoval ešte na začiatku roka, že to bude, také efektívnejšie využitie či už aj finančných prostriedkov pre organizovanie tých podujatí, ktoré sme mávali tak nejak tak rozdrobené v priebehu roka. S tým, že samozrejme aj niektoré úpravy dotedy stihneme zrealizovať, ale neviem, či to stihneme, pretože Dni mesta sú už na budúci týždeň a neviem, koľko ešte z toho bude daždivých dní, pretože máme problém tento rok udržiavať zeleň v patričnom stave a nie je to ešte nejaké ďalšie práce a opravy, lebo už mal byť aj úplne iný stav v oblasti toho mestského mobiliáru. Mali by tam už doplnky, ja neviem, také tej drobnej mestskej architektúry, nejaké lavičky, nejaká zeleň, nejaké dreviny. Už mali byť dávno osadené s nejakou malou spevnenou plochou a tak ďalej. Mali sme niekoľko miest, máme vytipované niekoľko miest, dúfam, že to ešte tento rok stihneme. Len to som chcel povedať, že chcel som, že aby aj toto úsilie a aj tieto finančné prostriedky, ktoré sme mali naplánované do takýchto vecí, aby boli hotové do tých Dní mesta, že keď budú Dní mesta, aby to vyzeralo všetko oveľa krajšie a oveľa lepšie, tak ako sme to mali naplánované, no nepodarí sa nám to. A vidím, že ešte aj v priebehu septembra, včetne aj tých bytov a všetkého ostatného, na úprav tých ciest budeme musieť riešiť v priebehu septembra, v priebehu októbra. Takže na tie Dni mesta sme aj tieto veci mali trošku ináč v tom harmonograme pripravené. Tým samotným Dňom mesta, ja som mal takú predstavu, alebo teda s viacerými kolegami aj poslancami zastupiteľstva, aby sa nám podarilo nájsť taký vhodný termín na tie všetky aktivity, aby boli odprezentované počas toho, keď tu bude viacej ľudí, keď tí ľudia, ja neviem, navštívia, treba za jarmok bude tiež súčasťou týchto dní, pretože nie len tí domáci, ale aj zo spádových oblastí sa budú môcť, ja neviem, budú si môcť vybrať z takých tých tradičných vecí, ktoré sú typické pre mesto, ja neviem, treba plochodrážne závody, môžu využiť aj v tomto období a možno, že sa prvýkrát zoznámia s tým, čo je to tá plocha dráha, preto my aj pozývame aj hostí, či už verejných nejakých činiteľov, na zahájenie týchto Dní mesta, reprezentantov firiem, či už regionálnych, alebo nadregionálnych, alebo tu priamo, ktoré pôsobia v meste, aby boli oboznámení s tým, že čo všetko sa deje v tomto meste a aby si každý našiel niečo, čo je pre neho bližšie, pretože nie všetci sú vyznávači motoristického športu, nie všetci, ja neviem, fandia niečomu inému, tak aby si vždy našli pre seba to, čo sa tu bežne organizuje, ale teraz by to mohlo byť priamo v tých troch. Na jednej kope. Takže môžeme spomenúť, teda vymenovať niečo, ste už teda spomenuli, čo všetko tu počas tých troch dní ľudia nájdu? No, tak Čo všetko si spomeniete? To je ako ťažká otázka, priznám sa hneď, pretože ja skôr sa snažím doťahovať tie veci s tými manažermi tých firiem, či prídu, o čo sa nám jedná. Takže ja teraz vlastne trávim čas, že ich navštevujem a vysvetľujem im, že prečo sme sa takto rozhodli v meste, že ich tiež považujeme
organickú súčasť toho života v meste, tieto firmy. A prečo sa snažíme aj do budúcna, až to bude mať nejakú kladnú odozvu a dobrý efekt, čo sa snažíme tieto dni mesta organizovať, že to je aj pre tie, že aj tie firmy, aby boli do toho zapojené, pretože množstvo tých zamestnancov, tých firiem sú domáci občania, domáci obyvatelia, že aby sa to dostalo či už cez ten management aj priamo k tým zamestnancom, aj takouto formou, že aj tie firmy sa nejakou formou reklamy budú podieľať, aj možno symbolickou sumou prispením, nemusí byť nejaká rozhodujúca a nie je taká dôležitá, pretože mesto by to finančne zvládlo. Ale jednoducho, že tu žijeme všetci a tie firmy tu pôsobia v tomto našom meste, tak aby aj na tom voľnočasovom živote nejakým spôsobom spolupracovali alebo participovali, ale proste, že žijú s tým mestom, nie len tým, že tu zarábajú, sídne, dávajú prácu a niekedy robia hluk a podobne, alebo dym, alebo prášnosť a podobne. Takže aby aj týmto spôsobom začali vnímať, že to mesto, ktorom pôsobia, žije rôznorodným životom a teda aj takýmito dňami mesta. Čiže mám to pochopiť tak, že oni nebudú tu len teda ako hostia, že tu nebudú počas tých troch dní s vami chodiť pomedzi stánky, ale že aj oni budú mať kvázi svoj vlastný stánok? Nie. Záleží to na tých firmách, ako sa rozhodli. Jednoducho, či len ako na prezentáciu prispejú nejakou jednoduchou sumou. Oni budú pozvaní na začiatok týchto dní, ktoré vlastne začínajú v piatok, na také oboznámenie sa tých rozhodujúcich ľudí za tie organizácie, či už spoločenské, obce, firmy. Oboznámenie, čo je všetko pripravené, a samozrejme, že my to aj iným spôsobom sa snažíme propagovať, ale samozrejme, aby vedeli aj títo najrozhodujúcejší ľudia, o čom sú tie dni mesta, a samozrejme, aby si vedeli vybrať aj do budúcna formu spolupráce, možno, že ich osloví zrovna takáto prezentácia, ktorú ste spomínali, ja sa tomu vôbec nebránim, pretože skutočne, aby tí ľudia aj v tých firmách, ale aj obyčajní občania, ktorí ani nepracujú v tých firmách, ale pracujú úplne nikde inde, aby mali vedomosť, že táto firma tu žije a vníma ten život nielen ako firma, ktorá tu podniká, alebo tí majitelia, alebo tí manažéri, ale ako firma, ktorá skutočne tu etablovaná a vplýva na celkové budúcnosť a rozvoj toho mesta vo všetkých oblastiach. A tak si myslím, že by sme sa mali k tomu stávať. A myslím si, že aj tí manažéri, s ktorými som rokoval, alebo osobne som o tom hovoril, tak oni to aj takto pochopili a tešia sa na to, že budú môcť prísť na to zahájenie, pretože prvýkrát sme ich takto oslovili. A aby oni mali predstavu skutočne ucelenejšiu. Lebo mnohí tí manažéri sú cezpolní. Oni jednoducho riadia tú firmu a proste ich zaujíma, ja neviem, plán výroby. A ani iné netušia vedomosti nemajú o tom, akým životom vlastne to mesto žije. V tom, a ich zamestnanci. A ich zamestnanci. Mhm. Takže dúfam, že sa nám to podarí do takéto novej podoby a novej formy tie dni mesta zaviesť do budúcna a záleží na tom, ako sa aj oni k tomu postavia. Dúfam. Ja si myslím, že aj tí ľudia, ktorí okolo toho chodia a vlastne sú v takomto hlavnom pracovnom týme na prípravu týchto dní mesta, tak tí majú teda hodne práce s tým, aby sa to podarilo zorganizovať. Takže až niekde bude nejaká chybička krásy, stane sa, ale tých atrakcií bude skutočne veľmi veľa od ja neviem čo, nejakých vyhliadkových letov. Ja ani sám skutočne neviem, čo tam všetko bude. Viem, že niektoré veci, ktoré som osobne riešil, že bude premiéra toho filmu Jazda bez brzd, čo je vlastne tiež taká veľmi, veľmi zaujímavá atrakcia. Tí autori, ktorí na
na tomto pracovali, tak si dali dosť práce a ja osobne sa na to teším aj na tú premiéru, pretože tiež som vyrastal s tou plochou Drahou v Žarnovici a rád sa vrátim pri tomto dokumente aj do tej minulosti, ktorá patrí môjmu životu, alebo teda k veľkej časti môjho života. Takže toľko. Ja by som chcel všetkých pozvať, skutočne, aby si vybrali z tých podujatí, ktoré tam sú organizované, to, čo by komukoľvek vyhovovalo. Sú tam podujatia, či už teda hudobného charakteru, folklórneho a ja neviem, čo všetko tam je. Tak aby si vybrali, aby prišli, lebo snažíme sa to robiť hlavne pre ľudí v tomto meste. Tak už len, aby nám všetkým vyšlo počasie. No tak dúfam, ako to počasie tento rok. Ja už tiež dosť neváho.